Prajem vám všetkým krásny deň a pohodu pri počúvaní a sledovaní nášho ďalšieho podcastu, ktorý sa zrodil pri príležitosti 20. výročia 20. narodenín spoločnosti Intercars, teda je tu Intercars Story 20 rokov v pohybe a dnes s veľmi dynamickou a zaujímavou témou, ktorá možno ešte pri 10. výročí a možno ešte dávnejšie nemala opodstatnenie, ale dnes jednoznačne áno, pretože sú to projekty, unikátne projekty, aj vďaka ktorým sa rozširuje povedomie a spolupráca a zároveň aj dobré meno značky, takže budeme spomínať Motointegrátor, Jankar Mechanik, veľa ďalších, napríklad Q-Service či IC Office a o všetkom sa budem rozprávať s fundovanými ľuďmi, ako inak musí tu byť človek, ktorý to všetko zastrešuje a tým je Henrik Hautner. Pekný deň, Heňo. Ahoj, zdravím ťa, zdravím všetkých. No a v kresle pre hostia aktuálne, teda hostia číslo 2 sedí aj Ľubica Janetková, ktorá je vedúcou projektu Motointegrátor. Ľubka, ahoj. Ahoj. Začneme ale tak trošku zoširšia a to sú práve tie projekty. Prečo to robíte? Možno, že čo v tom Intercars vidí. Počul si, ako som to uviedol, a ozaj pred 10 rokmi ani jeden z tých projektov nemal nejaké takéto silné opodstatnenie, či vôbec nebol ešte na svete. Jasné, no tak to ti poviem celkom presne, alebo teda čo si minimálne ja myslím a ako to ja mám navnímané ako z tejto svojej pozície a to je to, že to množstvo práce, ktoré spoločnosť potrebovala vykonať, aby sa nachádzala tam, kde sa nachádza. To znamená líder na trhu, či už v regióne, alebo na Slovensku. Tak ja verím tomu, že keď sa raz staneš takýmto vizionárom, že ťaháš ten trh a určuješ ten trend, tak potrebuješ stále, okrem tej svojej primárnej činnosti, čo je teda distribúcia náhradných dielov a logistika s tým spojená, tak potrebuješ prichádzať aj s vecami, ktorí sú nejakým doplnkom k tomu, čo primárne robíš. To máš, v podstate, teraz mi taký príklad napadol, že keď si kúpeš bicykel, tak isto vyžaduješ k tomu aj nejaký bike fitting, aby sa ti dobre na tom vozilo. A toto je niečo, čo je pre nás veľmi dôležité, teda prichádzať s nejakou pridanou hodnotou k tej primárnej činnosti, ktorú vykonávame. A hlavne mnohé z tých projektov sú dobre etablované a sú silné v rámci celej skupiny Intercars a v krajinách, kde spoločnosť funguje. A našou úlohou je zobrať tie projekty, odtiaľ, kde to funguje, a priniesť ich na Slovensko a dať im taký šat, ktorý je pre tento náš trh v podstate priateľný. Či už legislatívne, alebo náturou, alebo vôbec tým celkovým správnym na trhu. Takže my berieme tie veľké veci, ktoré fungujú, napríklad Q-Service, alebo Motointegrátor, alebo Jankar Mechanik, o ktorých sa budeme rozprávať, uspôsobíme ich pre ten náš trh, aby pre nás a pre našich partnerov prinášali pridanú hodnotu a skrátka ich tu spustíme tak, aby boli použiteľné a mali skrátka nejaký vplyv a nejaký význam. Veľký význam majú určite pre autoservisy, pretože tie či priamo využívajú to, s čím prichádzate a čo funguje, alebo napríklad aj na Jankar Mechanik si môžu vyhľadnúť. A to je vlastne draft pre autoservisy, kde si môžu vyberať tých najlepších a najšikovnejších. Takže je aj podľa teba trendom budúcnosti moderný autoservis? No, rovno som si odpovedal, ne? Áno, rovno si odpovedal. Akože história nám už ukázala, že dozadu sa kráča veľmi ťažko a ak je to vôbec možné, skôr by som povedal, že nemožné. A tá vízia toho moderného autoservisu je pre nás na projektoch brutálne silná. Že naozaj ten autoservis, ten náš partner, tak nemôže už iba opravať vozidlá. Naozaj potrebujeme, aby pracoval efektívne, aby sa mu pracovalo dobre, aby ten vzťah s Intercarsom vnímal, že je funkčný vo všetkých aspektoch, nie že iba my prinesieme diely a on si odrobí tú svoju prácu, ale dávame im prostredníctvom týchto našich projektov nejaké know-how, pomáhame im prinášať tých zákazníkov do servisu, čo bude v podstate ten Motointegrátor. Na druhej strane, takisto tí chlapci v tých servisoch niekto musí pracovať. A to je ten nástroj Jankar Mechanik, ktorý ty už poznáš, že naozaj učíme tých chlapcov, vyberáme, pomáhame tým servisom, jak si povedal, draftovať si to. A tá hlavná myšlienka toho projektového oddelenia je primárne tá, že všetky tieto veci so sebou krásne súvisia. Že my chceme, aby ten servis, ktorému môžeme dať pečiatku, že tak toto je pomyselnú pečiatku, že toto je ten moderný autoservis, tak by mal byť zapojený do všetkých týchto aspektov, pretože to je benefit primárne pre neho. Ľubica, skončil sa ti 5-minútový bobrík mlčanlivosti a teraz konečne prehovoríš. Najťažší na výslovnosť tých projektov je určite Motointegrátor. Toto povedať z piatka na sobotu v noci okolo 2 ráno 10 krát po sebe môže len čistý abstinent, ale my teraz nejdeme abstinovať, práve naopak ideme si dopriať a doprajeme si informácie o tom, ako, prečo sa zrodila tá myšlienka uvedenia Motointegrátora, čo to vlastne je.
Tak Motointegrátor je online platforma, ktorá spája motoristov so spoľahlivými autoservismi v okolí. Vznikol veľmi z praktickej potreby, a to uľahčiť motoristom hľadanie autoservisu. Môžu si nájsť autoservis za sférové ceny priamo v okolí a taký, ktorý ich nebude stresovať pri vyhľadávaní. Rovnako ako si napríklad ľudia teraz aktuálne vyhľadávajú hotel, alebo si objednávajú donášku jedla cez mobil, tak rovnako si vlastne vedia objednať aj opravu auta. Taktiež chceme pomôcť autoservisom zorientovať sa v tejto digitálnej dobe a môže im to tiež pomôcť v konkurenčnom boji. Možno ešte trošku podrobnejšie, aké výhody prináša pre autoservisy, ako funguje pre zákazníkov? Pre zákazníkov je to veľmi jednoduché, pretože otvoria si stránku motointegrátor.sk, kde si nájdú lokalitu, obec, mesto, v ktorej hľadajú autoservis. Ďalej si vyberú službu, o ktorú majú záujem, a systém im automaticky vyhľadá autoservisy, ktoré tieto kritéria spĺňajú. Oni sa potom rozhodnú na základe recenzií alebo nejakých osobných preferencií, prípadne vizuálu jednotlivých autoservisov, že pre ktorí budú kontaktovať buď telefonicky alebo prostredníctvom online formuláru. A pre servisy je to tiež veľmi jednoduché. Je to krásny moderný nástroj dnešnej doby, kde môžu vlastne príjmať tieto dopyty od vodičov a vytvárať im ponuky cez náš katalóg, komunikovať s nimi online, vedia si vytvárať vlastné ponuky promoakcií a takisto zvýšiť svoju konkurencieschopnosť na tomto trhu. Heňo, čím je ešte možno Motointegrátor výnimočný, prípadne či je to aj nástroj budovania dôvery medzi zákazníkom a autoservisom, ale ešte jednu mám otázku, že či je to aj aplikácia, pretože poznáme to, že viaceré firmy fungujú tak, že môže si to otvoriť, jasné, v smartfóne není problém, ale už majú aj aplikáciu, čiže tá aplikácia ešte jednoduchšie. Ťukneš a máš, možno, že o tom rozmýšľate? Motointegrátor funguje tak, že si chytíš telefón, dáš si motointegrátor a skrátka funguješ. Akože nie je to, ono je to urobené z môjho pohľadu tak jednoducho to rozhranie, že reálne aktuálne ani nemáme veľkú potrebu, že potrebujeme urobiť aplikáciu, lebo naozaj ideš tam a funguje ti to spoľahlivo, takže apku sme zatiaľ veľmi nepocítili, ale je to absolútne plne funkčné. A pýtal si sa na tú výnimočnosť a ten dobrý vzťah. No tuto naozaj musím povedať, že Motointegrátor za mňa, aj to hovorím kolegom veľmi často, že Motointegrátor za mňa je taká brána trochu do budúcnosti. Lebo naozaj prichádzame do bodu, kedy síce autoservisy hovoria, alebo títo naši partneri hovoria, že práce máme dosť. A ľudia sú stále zvyknutí zdvihnúť telefón, objednať sa do servisu. Lenže mám podozrenie, a cítim to tak, že s tou generáciou, ktorá je teraz v podstate odchovaná od narodenia tým, že nepozerajú do ničoho iného, iba do telefónu, tak tento ako keby zavolám si do servisu, objednám sa, pomaličky bude vytláčaný. A ten Motointegrátor je nástroj, ktorý bude na toto pripravený. Naozaj tí ľudia, ktorí sú iba priputaní k telefónu, ja neviem, jak sa im hovorí, tuším Gen Z, alebo tak nejak generácia Z. Čudný sa im hovorí, ne? Aj čudný sa im možno hovorí. Tak naozaj to sú ľudia, ktorí nechcú telefonovať a nechcú zdvíhať telefón. Teda ani volať, ani odpovedať. A my im dávame nástroj, pretože oni si za chvíľku začnú sa dať za volant. Hej, to je generácia, ktorá už si teraz robí vodičaky, začínajú na malých motorkách, prejdú na auta a tak ďalej a tak ďalej. A oni budú potrebovať si tie vozidlá servisovať. A chceme im, to je taká tichá forma, ako sa objednať do servisu. Iba cez ten telefón, na ktorý sú oni jednoducho zvyknutí. A ten Motointegrátor je podľa mňa na to úplne jak vyšitý. Nehovoriac o tom, že ako je to jedna z tých najväčších platform. A v budúcnosti sa spáruje s autom, to znamená, auto ti napíše, príde ti notifikácia, že otvor si Motointegrátor, lebo ti dochádza olej, lebo hento, tamto, lebo máš podhustené pneumatiky a nevieš si s tým poradiť. Ľubka, koľko servisov momentálne je zapojených do tohto projektu na Slovensku a aké máte ambície do budúcnosti?
Aktuálne máme na Slovensku zapojených viac ako 1000 servisov a našou ambíciou je vlastne pokryť celé Slovensko. Tak, aby každý motorista mal prístup k autoservisu do pár kilometrov od svojho bydliska. Taktiež sa chceme sústrediť na autoservisy, aby túto platformu využívali. Je hlavne veľmi jednoduchá, pretože je prepojená priamo s našim e-katom, v ktorom dennodenne objednávajú náhradné diely a pre svoj autoservis. Takže ďalšou výhodou je, že servisy môžu osloviť svojich stálych zákazníkov, prípadne tých dlhoročných, ktorých už poznajú a môžu im poslať sami túto ponuku. Napríklad vedia, že im bude končiť servisný interval na výmenu oleja alebo filtra, takže im vedia sami túto ponuku poslať a tým pádom ich osloviť a budovať si tieto vzťahy s nimi. 1000 servisov to je zhruba 130, necelých 130 v každom kraji, ale asi tak to nemáte vyrátané, že je ich rovnako 130 zapojených v Prešovskom aj Bratislavskom kraji. Sú niektoré kraje, kde ešte by to chcelo troška to podporiť teraz, aby nás počuli aj tie servisy a povedali si, wow, chcem tam byť. Servis máme určite v každom kraji, ale sú kraje ako Revúca, Poltár a podobne, kde tých servisov je menej. Na rozdiel od Bratislavy, prípadne severu Slovenska, Poprad, Košice, tak tam z tých servisov si môžu zákazníci vyberať aký len chcú. Super, tak snáď sa to ešte presne rozšíri aj do tých miest, o ktorých si hovorila. Aké sú zatiaľ najčastejšie reakcie zákazníkov? Všetci nadšení, spokojní? Presne tak, všetci oceňujú hlavne tú jednoduchosť celého systému. Môžem tiež spomenúť napríklad jeden zaujímavý príklad, kde motointegrátor pomohol v komunikácii medzi servisom a nepočujúcim zákazníkom, kde vlastne tento zákazník poslal online dopyt cez túto stránku a servis sa s ním bez problémov vedel dohodnúť na výmene a oprave, ktorú požadoval, takže všetci boli spokojní. A aj my sme nadmieru spokojní s tým, ako si odprezentovala motointegrátor bránu do budúcnosti. Ako povedal Heňo, ale ja ako expert na neverbálnu komunikáciu som videl tie iskričky v tvojich očiach, keď si zatiaľ len povrchne spomenul Jan-Car Mechanik, že to je tvoja topka. Záleží, z aké strany sa na to pozeráš. Projekty celkovo sú moja topka, robím to, baví ma to. Je to pekná práca a hlavne vidím to pridanú hodnotu, ale ten Jan-Car Mechanik, no vieš, tým, že v podstate som bol pri zrode na Slovensku, tak jo, je mi to srdcu blízke. Ja len poviem, že sú tam mladí mechanici, mladí ľudia, ktorí teda možno aj sú Gen Z, ale nemôžu pozerať do telefónu, lebo ten nemajú k dispozícii počas tejto súťaže. Je tam striktné pravidlo, ale napríklad ho možno aj môžu vyhrať, lebo vyhrávajú perfektné ceny. Je to súťaž medzinárodná, takže fakt je taký šampionát zručností a možno ešte o niečo viac, alebo tú schému môžeš teraz odkryť viac? Presne, ak si povedal, je to medzinárodný formát, je to opätovne jedna z tých puzzle skladačiek do toho moderného autoservisu. A v podstate, keby som to takže zostručnil, tak je to súťaž pre študentov stredných odborných škôl, ktorých sa učia za automechanikou. Alebo v podstate autoelektrikárov a mechatronikov, ako sa tie odbory rôzne nazývajú. A podstata tej súťaže je priblížiť Intercars a našich partnerov v podobe servisov, prípadne dodávateľov, bližšie k tým školám. Lebo zatiaľ mám niekedy taký feeling, áno, funguje nejaký duál, sú nejaké praxe a podobne, ale mám taký pocit, že tie svety sú zatiaľ stále trošičku odseparované a práve my sme videli, že OK, tak urobme niečo, čo prepojí tie školy s týmto svetom a ten Jan-Car Mechanik je na to úplne ideálny, pretože my sa vieme z pohľadu našeho fungovania dobre pozrieť jednak na tie školy, čo tých chlapcov učia, pretože tí chlapci nakoniec aj tak skončia v servisoch, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou s nami už spolupracujú. Takže to sú tí chalani, ktorí budú používať náš e-kat, alebo teda náš katalóg. To sú chalani, ktorí budú používať náš motointegrátor. A preto my si ako keby týmto spôsobom testujeme. Je to skrátka na Slovensku veľmi dobre etablovaná súťaž. Desiatky škôl zapojených, tisíce študentov zapojených naozaj za tých pár rokov, čo sme v podstate 4. rok teraz na Slovensku, tak sme sa stali jednotkou v súťažiach tohto typu. Akože nie je tu zase tak veľa, ale
vyrastli sme. Áno, a vidieť tých chlapcov, ako odrazu sa dostane do žiare reflektorov, pretože úplne prvý ročník bol v nákupnom centre finále slovenské, skúšať ťa zahranične, nemecký hovoriaci, borec, ktorý proste není tvoj triedny učiteľ, alebo není tvoj nejaký takýto len parťák a majster, prišetkujúce k tým majstrom, pretože robia výbornú prácu, ale toto je zase o ten level vyššie a ten chalan vie, že tam musí ísť na plné pecky, že tam môže ukázať a zodvihnúť si aj to svoje sebavedomie. Možno, že otázka aj smerom k tomu školstvu, čo si naznačil, vy máte trošku pocit, že aj suplujete štát, ako keby? Ani nie, že suplujeme, ale rozhodne im pomáhame. A v podstate to úplne jednoduchým spôsobom, že tie školy tým, že tými učebnými ako keby procesmi nie sú takí flexibilní ako náš trh, alebo to, kde sa my nachádzame, tak to, čo my im prinášame, okrem toho, že tých chlapcov nejak preskúšame, sú informácie. Informácie, pretože to gro, tá práca prichádza alebo tie diely, s ktorými tí chalani pracujú, sú primárne dodávateľia a tie informácie dávajú primárne nám, nie školám. Prostredníctvom nejakých technických školení. Takže my to posúvame tým školám, takže učíme tých chlapcov trošičku prostredníctvom tejto súťaže, poskytujeme technické školenia aj pre učiteľov aktuálne. Takže to je opätovne taký vstup a toto je ten prínos, ktorý my tým školám jednoducho dávame. Stále prepájame tie vzťahy. Hovoril si o tom obrovskom množstve aj súťažiaci, že 1000 študentov alebo tisícky, tak asi sa ani nemusím pýtať, že či je medzi školami záujem zapojiť sa, ale opýtam sa inak, že najhravejší sú východňari. Je to aj u vás tak, že vlastne najviac máte na regionálne kola študentov na východe? No, to nie je pravda. Nie. Je to akože, keby som povedal, že plošne slovenský, tak tie školy už teraz v tom 4. ročníku sú dosť dravé do tej súťaže. A aj teraz, keď som sa zúčastnil tých regionálnych kôl, tak nepocítil by som, že sú tí východňári, že wow, tí kokos žraloci. Tí chalani, je to tak celoplošne dobre rozložené. Ako vyzerá potom cesta víťaza od školy do finále a na medzinárodné finále? Jasné. V podstate ten chalanisko klasika, musíme si urobiť sito, prejde nejakou teoretickou skúškou, elektronickou, zase minimálna práca pre školu, ide na regionálne kola, kde už to chalana testujeme praktickou formou, národné finále, ktoré bude teraz budúci týždeň 6.5., 7.5. v spolupráci s Kyjov v Belanoch. Takže tam z 12 borcov, ktorí sa dostali z regionáliek, vznikne jeden víťaz a ten ide potom na to medzinárodné finále. A tá cesta je v podstate veľmi priamočiara. Začneš teóriou a potom už len praxuješ, lebo my jednoducho vieme, že v tom reálnom svete je to hlavne o tej zručnosti. Hovoril si o tom, že to bude 4. ročník, alebo že teraz prebieha 4. ročník. Sú nejaké dlhodobejšie plány? Jasné, že by sme boli radi, keby aj ICM oslavoval povedzme 20 rokov, však ani sa nenazdáme a bude to tu. Bude to tu. No však si zober, že na tej medzinárodnej úrovni, ak zoberiem medzinárodnú súťaž, tak už ideme nejaký 8. alebo 9. rok v podstate, takže to čo skoro príde. A ten hlavný účel je stále prehlbovať tie vzťahy s tými školami. My potrebujeme do nich liať najnovšie informácie, aby tým chalanom sa nestávalo, že prídu potom na takúto súťaž alebo obdobnú a povedia, to som nikdy nevidel, to nepoznám. Hej? Takže informácie, ktoré my máme, potrebujeme dávať aj im. Trošku z iného súdka, na konci minulého roka ma pozvali na Stužkovú leteckí mechanici, tí sú v Trenčine, je ich veľmi málo, je o nich obrovský záujem, tí chlapci končia školu a už vedia, že ho chcú v Paríži, v Barcelone, na veľkých letiskách, že sa o nich bijú a tam práve mierim, že či aj tu už vyrástol, alebo tvoj taký zážitok, že si videl super mechanik zabijak v dobrom slova zmysle, hej, nejaký, ja neviem, že wow, tak tento by mohol ísť do F1. Boli chalani, na ktorých som sám čumal, že sú brutálne namakaní. Ako naozaj. Stane sa, nemám takéhoto favorita, že tak toto bude kráľ všetkých servisákov v budúcnosti, to určite nie, ale mnohí tí chalani, hlavne na tom národnom finále, už vidíš, že ten je vyskylovaný. Lebo robí, nepozerá na to prvýkrát, má s tým skúsenosti a ono v podstate akože mechanik zabijak. Pre nich je podľa mňa najlepšie, keď nakoniec skončia tým, že si otvoria vlastný servis, budú vlastní páni. Ja, že fľašu ideš povedať, že vyhral som. To s tým súvisí.
Takže už v tom národnom finále sú chalani fakt, že vyšpičkovaní. A to robíte veľmi dobre, pretože súčasť prievodného programu na jednom z ročníkov bola aj tá, že chlapci tam mohli vidieť v akcii borcov, ktorí majú vlastné servisy. Dokonca bol tam Stano Hilka, ktorý má nielen servis, ale aj predáva, čiže úplne ten ultra level. A to práve môže byť ten sen a vyššia meta pre chlapca, aby vedel, že nebude mať celý život, obrazne povedané, len ruky od oleja, ale môže ich mať aj od peňazí, ak sa bude snažiť. A pre motointegrátor, Ľubka, to je ako s reštauráciami. Dáš si do vyhľadávača, že poďte do tohto servisu, lebo tu pracuje finalista Jankár Mechanik a určite sa o vás s láskou postará, tak ako som sa o vás postaral aj ja dnes. Ľubica Janetko, ďakujem veľmi pekne a Henry Hautner tiež. Ďakujem. No a s vami opäť raz sa ešte nelúčim, pretože spomenuli sme oveľa viac tých projektov, tu sme rozobrali podrobnejšie 2, ale myslím si, že stojí za to pozrieť si aj ďalšiu časť, kde kúkneme na zúbok aj inému úspešnému projektu.